Vladko má No tak, narodeniny. rozbal to, strhni mašľu, poďme. Otvor to. Čo dostal? Čo dostal? Je, teplomer, vďaka, páči sa mi. Ipo, naozaj. Vieš, je to teplomer, ktorý používali naše deti v tábore. Ja ťa... Rýchlo, tortu, i pôjdeš. Narodeniny máš, také také veľké bývaš, bývaš, super reportáže máš, si náš. Trápne. Vďaka, Janka, Zuzka, Ipo. Pekná pieseň. Díky, ale bola to čistá improvizácia. Vladko, poď, želaj si niečo. No, čo si želal? Nie, to nepoviem. No tak, povedz čo. Nie, nepoviem. Vieš, že to nosí smolu. A chceš, poviem ti to, ale za následky neručím. No tak, Vladko, veď nám to povedz, čo sa len môže stať. Dobre, rád by som šiel do tábora. Do tábora? Uá! No do Liptovskej Šťavnici. Kam? Máš ty vôbec rozum? A koľko detí by sme asi zobrali? Je plastová. Ja neviem, asi 50. Na to nemáme priestory. No tak, veď ich máme. Pastoračné centrum tam je obrovské. A k tomu veľké ihrisko. Mali by sme to zvážiť. Kto je za? Ja som za. Poďme do tábora, ale kedy? 29. júla až 3. augusta. Ale ľudia, no tak, čo nám už môže tábor priniesť? Zábavu. To je super, už sa teším. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád.